Tak, ahojte a vítajte v dnešnom výklade kariet. Dnes som sa rozhodla urobiť výklad na tému, čo si nedávno uvedomil o tebe a o vás, hej. No, proste uvidíme, či vôbec, alebo čo teda si ten človek, na ktorého myslíte, nedávno uvedomil. Áno, takže toto bude taký výklad, že budem to brať bez ohľadu na to, či ste vo vzťahu, či ste není vo vzťahu. Skrátka a dobré, momentálne bude jedno, že aký je váš súčasný nejaký stav s týmto človekom. Ideme vyslovene pozerať sa na nejaké jeho vnútorné, dá sa povedať, pochody a na to, čo si tento človek ohľadne vás uvedomil. Takže ja by som vám teda najskôr predstavila balíčky. Toto je balíček číslo 1 pod touto takou fialovo-rúžovou flaštičkou. Náhodne vybraná karta súdu, posledného súdu. Už to je také zaujímavé, lebo to je presne karta takého uvedomenia. Všetky tri veľmi dobre vyšli tie karty. Toto je vlastne druhá takáto tyrkysová flaštička, ak vás to ťaha týmto smerom. A toto je číslo 3. Takáto červená flaštička. No, určite vám dám chvíľku času, aby ste si vybrali svoj balíček a budem sa na vás veľmi, veľmi tešiť. Tak, ahojte a vitajte, môj balíček číslo 1. Toto je teda váš dnešný výklad a ideme sa pozrieť na to, čo si osoba, na ktorú teraz momentálne myslíte, uvedomila ohľadne vás alebo vášho vzťahu. Proste, čo si nedávno uvedomil. Áno, nechám to takto akoby otvorené a hovorím, že je to výklad bez ohľadu na to, že či momentálne ste v kontakte, nie ste, či je to váš partner, či je to bývalý partner. Je to jedno, v podstate keď začnem vykladať, tak uvidíte, dokážete sa nacítiť, že či by to mohol alebo nemohol byť váš balíček. Takže ja vás tu teda srdečne vítam, som veľmi rada teda, že ste tu. Ďakujem len krásne za vašu dôveru. Samozrejme, kto má záujem o výklad, som tu pre vás. A ideme teda na to. No, poďme sa pozrieť na uvedomenia osoby, na ktorú myslíte, bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena, hej? Tak. Dobre, máme tu 6 pohárov. Aké sú vlastne uvedomenia tejto osoby? 2 mince, áno. Tak, dobre. Čo si tento človek nedávno uvedomil o vás, o vašom vzťahu, možno, že aj o ňom samom? Páne jo. Mesiac, veľkňažka, moje nervy, čo sa tu deje? Čakajte. No, jednoznačne musím povedať, že ste ho určite, nechcem povedať prinútila, ale dá sa povedať, svojou energiou inšpirovala, aby išiel hlbšie do nejakej svojej podstaty. Áno, to je to, čo tu vidím, len počkajte, ešte si to dovykladám. 4 poháre, dobre. 6 mečov. Takže čo si tento človek nedávno uvedomil? No, musím v prvom rade povedať, že tuto ohľadne tohto človeka tu cítim trošičku zablokovanú energiu, nedá sa mi akoby k nemu dobre dostať, ale myslím si, že je to naozaj o tom, že on vlastne robí, alebo vlastne čo robí ohľadne toho uvedomenia si. Myslím si, že s tým v prvom rade veľmi bojuje, veľmi s tým bojuje a naozaj to už môže byť súčasť toho uvedomenia, že si uvedomuje, že veľmi bojoval s tým, čo sa v ňom odohráva ohľadne vás. Áno, ja tu mám veľký vnútorný boj človeka, ktorý sa vyhýba svojim pocitom. A toto si začína uvedomovať, áno. No,
nejako podvedome ste ho vy, neviem ako vám povedať to slovo, inšpirovala, donútila, proste nejako podvedome ste v tom vy mala prsty, že on si začal niečo uvedomovať. Ten mesiac s tou veľkňažkou, v podstate tá veľkňažka ste vy a ten mesiac to sú jeho pocity ohľadne vás, ktoré sa mu vlastne z toho podvedomia vynárajú. A toto je presne to, čo si tento človek uvedomil. Myslím si, že celá tá vec, nie že vec, ale celá tá situácia ohľadne vás, musím povedať, že mu dala zabrať. Áno, lebo on je tu v energiách tohto vlastne kráľa palíc, čo je človek, ktorý v zásade žije ten život cez oheň, hej, cez tú ohnivú energiu, dynamickosť, výbušnosť, výbojnosť, taká tá veľmi maskulínna energia, ale vy ste ho donútila ísť do toho mesiaca, čo mu teda určite bolo veľmi, veľmi nepohodlné. Myslím si, že ešte v týchto chvíľach, keď pozeráte tento výklad, on naozaj s tým bojuje, hej. Môže mať stavy, kedy ho prepadávajú až také pocity, ktoré možno nikdy nepoznal, také akože naozaj, že hlboké, silné emócie ohľadne vás a potom je tu veľká uzavretosť, do ktorej má sklony spadať ako obranný mechanizmus. Ale skrátka, keď by som mala odpovedať na otázku, uvedomuje si ohľadne vás to, že sa v ňom veci pohli. Hej? Uvedomuje si to, že sa v ňom veci ohľadne vás pohli. To vyčerpanie, jeho to proste vyčerpáva. Samozrejme, mať tu ten mesiac vedľa neho, štvorka pohárov, proste toto není človek rozjímavý. Hej? On z podstaty taký není. On v podstate je to človek, ktorý koná vo vonkajšom svete, čiže on nemá veľmi prirodzene v sebe takú povahu reflektívnu, áno. A to je presne to, čo sa v ňom teraz deje a vyčerpáva ho to, lebo to nie je to, na čo je zvyknutý. Ale mám tu frustráciu, no úžasné podraždenie. No, ako vidíte, ten váš človek, a ešte tu máme aj smutok, takže asi všetky emócie, ktoré sú, dá sa povedať, emócie, ktoré na jednej strane odrážajú určitú jeho bezmocnosť ohľadne vás a na druhej strane tieto všetky emócie ho naozaj hádžu do tej sebareflexie a to je ťažké. To je ťažké. Ja si proste myslím, mám tu vlastne tú frustráciu dvakrát len v iných kartách, že on z nejakého dôvodu nemôže sa k vám priblížiť, niečo urobiť. Hej. Tu ste ako kráľovna mečov otočená chrbtom veľmi akože striktne. Sú tam z vašej strany tie hranice nastavené, čo má teda určite dôvod, ale myslím si, že to ho frustruje. Áno, lebo to hovorím. Fakt je to tak, že vy ste mu možno svojim nejakým vyjadrením alebo svojou takou stopkou, dva meče, stopkou, dala pocítiť, že počkaj, ak chceš niečo so mnou, budeš sa musieť zmeniť. Áno, musí to ísť inak. A toho zabrzdilo, toho zneistilo, možno prvýkrát v živote, lebo vyzerá to sebavedomé, hej, sebavedomá energia a ono ho to zneisťuje, frustruje, vlastne ho to svojím spôsobom dráždi, že nevie presne, ako to má uchopiť. Proste vy ste ho dostala do situácie, v ktorej nikdy nebol a toto si uvedomuje, áno, že musí vlastne čeliť nejakým svojim vlastným tieňom, svojim vlastným pocitom, hej, a toto je u ňoho problém, lebo toto nie je niečo, čo možno proste, toto nie je jeho prirodzené prostredie, toto je niečo neznáme. A uvedomuje si, že vďaka tomu, ako ste sa k nemu zachovala, možno prísne, tvrdo, možno ste ho odsekla, tak on je nútený urobiť sebareflexiu a ho to bolí. Takže toto si hlavne uvedomuje, ale je tu teda dosť veľký vnútorný boj. Mám tu 3 päťky,
5 je vždy číslo zmeny, ale to je vlastne dobré znamenie, lebo to vlastne znamená to, že tá nejaká sebareflexia, to uvedomovanie si a takéto pracovanie so svojimi pocitmi sa odohráva nielen na povrchu, ale v takej nejakej hlbšej vrstve tohto človeka. Čiže toto by vôbec nemuselo byť márne. On sa nachádza momentálne niekde v strede toho procesu, kde sa to v ňom všetko mieša. Hej. V zásade tá podstata je o tom, že vás nemôže mať. Áno, a to ho dráždi najviac, ale potom sa to skrýva za rôzne iné veci. Áno, čiže no, on dobre vie, že sa musí zmeniť, ak nejakým spôsobom sa s ním vy máte ešte baviť alebo niečo s ním riešiť a toho rozčuluje, hej, lebo nemôže mať kontrolu nad tým, čo sa momentálne medzi vami deje. No, dám nejaké možno 3-4 odkazíky tohto muža, lebo očividne je to človek, ktorého poznáte. Iha, práca mi pomáha vytesňovať myšlienky na teba, takže áno. Takže je tam práca. Chcem ťa späť navždy. Ja, dobré. A ešte jedno. Toto sa mi sem zamiešalo z iných odkazov, ale túžim mať s tebou dieťa, budeš skvelá mama. No a na spodu balíčka. S celou mojou láskou k tebe. Čo mám ešte robiť? No tak premýšľa, reflektuje, pocity sa v ňom striedajú od vyčerpania, frustrácie, podraždenia, možno aj hnevu na vás, smútku, ale všetko to ide podľa mňa k jednej emócie bezmocnosti, že vás nemôže mať, že vlastne tá vec neišla a nevyšla podľa toho, ako je on možno zvyknutý fungovať vo svojom živote. Tak, ďakujem krásne, môj balíček číslo 1, ďakujem vám za to, že ste pozerali, ďakujem vám za podporu. Určite sa uvidíme zase čoskoro. Ak sa vám u mňa páči, dajte mi odber a vidíme sa. Pa, pa. No, dobrý deň, vítajte, tu je balíček číslo 2 s touto tyrkysovou flaštičkou a ideme sa pozrieť na to, čo si nedávno uvedomila o vás, alebo možno o vašom vzťahu osoba, na ktorú myslíte. Takže ideme sa pozrieť samozrejme na človeka, či už je to muž, či žena, to je jedno, na ktorého proste myslíte práve teraz a ideme sa vlastne na neho alebo na ňu pozrieť bez ohľadu na to, aká je vaša momentálna vzťahová situácia s týmto mužom či ženou. Takže poďme na to. Idem si teda vyťahnuť kartičky. Tak. Máme tu ESO mečov, kráľovná palíc, 2 esa, pekne, dobre. Ja budem teda hovoriť, až keď si to všetko rozložím na stôl, tak ešte mi dajte chvíľku. Čo si nedávno uvedomil? 3 ESO, moje nervy. To sa len tak nestáva. 10 palíc. Tak. Čo si nedávno uvedomil alebo uvedomila o vás, o vašom vzťahu, jednoducho všetko, čo vám budem schopná povedať. Tak. Páža palíc. Dobre. No, jednoznačne, keď už by som sa k tomu mohla vyjadriť, tento balíček je veľmi, veľmi dobrý. Hej? Tento balíček má veľmi dobrý potenciál, pretože už ten začiatok mi hovorí, že ten človek má v zásade jasno. Hej?
Tuto nebavíme sa o nejakom váhaní. Pozerajte na to ESO mečov, ESO pohárov, ESO minci. On si proste uvedomil o vás, že chce začať odznova. Chce začať odznova lepšie a má v tom absolútne jasno, hej, lebo tieto úvodné ESA vždycky, hlavne to prvé, toto máte ako rovno prvú kartu, ono to prináša veľmi veľkú takú jasnosť a presnosť do celej tej situácie. Čiže uvedomil si to, že tu zrazu nemá žiadne váhanie, nemá žiadne pochybnosti o tom, či vás chce, nechce, alebo za akých okolností vás chce, nechce. Proste jednoznačne áno. Uvedomil si, že vás chce a je o tom pevne presvedčený. Áno, proste tuto ste vy, vlastne vidí vás momentálne takto, ako kráľovnú palíc, to znamená ženu, ktorá je ohnivá, krásna, ktorá jednoducho vie, čo chce a vlastne on si uvedomil ohľadne vás, že mu za to stojíte. Takže s tou spravodlivosťou, proste je to tu veľmi dobre celé akože premyslené, hej, čiže toto si uvedomil, je tu uvedomenie, ktoré nie je len nejaké, proste, že uvedomenie, ale ja si myslím, že tu už je určite na ceste nejaká solidná ponuka k vám. Uvidím, pozrieme to aj v odkazoch, či nám tam niečo takéto vyjde, ale to uvedomenie sa týka nejakej serióznejšej ponuky pre vás, alebo proste ide tu o nejaké serióznejšie alebo vážnejšie ukotvenie vášho vzťahu, hej? Takže, pozrite sa na to. Tuto mám kartu vážneho vzťahu, kde on vlastne plánuje s vami ten vážny vzťah. Čiže uvedomenie si tohto človeka vychádza z toho, že sa on rozhodol, vlastne on je tu na tejto energii panovníka a on sa skrátka a dobre rozhodol, že sa vám zaviaže, že vy budete tá, ktorá za to stojí, ktorej sa chce zaviazať, ktorá mu proste prináša do života tú lásku, hej? Máme tu dvojku pohárov, takže uvedomenie si je tu spravodlivé k vám. Uvedomenie si je, že zaslúžite si viacej od neho, že si zaslúžite stabilitu, hej? Čiže toto jednoznačne, tento druhý balíček hovorí o uvedomení si vlastne také, by som povedala, veľkej príležitosti od života, aby sa tento človek usadil so ženou, ktorá je pre neho dôležitá, hej, ktorá veľa pre neho znamená, s ktorou by naozaj mohol mať ten naplnený láskyplný vzťah. Takže toto je to najväčšie uvedomenie tohto človeka. Vlastne možno si aj tak uvedomil aj to, že bože, že čo som váhal, alebo vlastne čo som tam vlastne riešil, hej, že čo som tam vlastne stále hľadal, alebo prečo proste, hej, môže tam byť z jeho strany aj taká výčitka, že vlastne veď ona je proste dokonalá, že čo som stále nebol si istý. Takže toto je určite to, čo si ten váš človek najviac uvedomil, proste veľmi taký stručný výklad, lebo on je hrozne jasný. Áno, toto není, že aha, tak teraz si to uvedomil, zajtra to spochybnil, potom ešte si uvedomil toto, proste toto si uvedomil, že ste žena jeho života, s ktorou sa chce usadiť. Takto je to úplne, že takto on má jasno, hej, ako ja sa tu jasne vyjadrujem, tak takto má aj on v sebe. Skúsime tie odkazy od neho, možno aj z iných si zoberiem, takže čo by vám povedal, keby vám mohol povedať ja milujem, keď to takto sedí. Pomohla si mi vidieť veci jasne, to dáme presne sem, na to ESO mečov, tak vidíte, zase je za tým žena, vždy je za tým žena, proste niečo, čo ste urobila, alebo aj neurobila, proste niečo vo vás mu pomohlo vidieť veci jasne. Chcem ťa späť navždy. Navždy, presne. Toto sú akože vážne, že vážne myšlienky zo strany tohto človeka. Toto není nejaké toto, hej, že by si chcel
s vami iba užiť, alebo tak. Počúvam piesne a myslím na teba. Som do teba zamilovaný, eso pohárov. Je to tam a je to tak. Ešte možno z týchto by som vám dala. Verím ti. No. No vidíte, možno konečne teraz mu dochádza a začína vám veriť, že vy ste to s ním myslela dobre. Nezaslúžim si ťa. Takže tu máme nejaké výčitky. Čo si o mne myslíš? No a veľmi mu teda záleží na vašom názore a na tom, čo si o ňom myslíte možno práve teraz. Tak, ďakujem krásne, môj balíček číslo 2. Ďakujem vám za dôveru, za to, že ste pozerali tento výklad. Myslím si, že veľmi pekný. A ja sa teda určite budem tešiť zase na budúce, ak sa vám u mňa páči tuto na mojom videokanáli. Ďakujem vám už vopred za odber a samozrejme pre všetky súkromné výklady som vám k dispozícii. Ja pracujem teda väčšinou formou 3 otázok, to je taká klasika, ale dá sa objednať aj iná alternatíva, napríklad hodinovka cez WhatsApp alebo čokoľvek iné, takže kto bude mať záujem, nech sa páči a vidíme sa čoskoro. Pa, pa. Tak, ahojte a vítajte v tomto výklade kariet a ideme sa pozrieť teda na vás, na môj balíček číslo 3 pod touto červenou flaštičkou a ideme sa pozrieť na to, čo tu dneska pre vás mám. Ja som si pripravila v podstate takú tému, ktorá sa volá, čo si o vás alebo o vašom vzťahu uvedomil človek, muž či žena, na ktorého myslíte, hej, čiže k akému nedávnemu uvedomeniu prišla táto vaša osoba. A v podstate ešte by som chcela dodať, že tento výklad idem robiť bez ohľadu na to, či s týmto človekom ste alebo nie ste, či je to človek proste, s ktorým možno ste v kontakte, nie ste v kontakte, či je to váš partner, alebo proste je to len niekto, ktorý tak nejak tým vašim životom prešiel a už odišiel. Áno, čiže tie príbehy budú rôzne. Ono to uvidíte, keď to začnem vykladať, že či to sedí, či nie. Takže poďme na to. Ja vás tu teda samozrejme srdečne zdravím a samozrejme musím dodať, že kto bude mať záujem objednať si súkromný výklad kariet odo mňa, tak je to samozrejme možné. Kľudne pozrite môj web naplnenývzťah.sk a ideme na to. Dobre. Tak, páža minci svet. Čo si teda osoba, na ktorú myslíte práve teraz, uvedomila o vás a o vašom vzťahu, alebo teda uvidíme, k akým záverom vaša osoba prišla, takže potom vám poviem, čo tam vidím. Tak, poďme ďalej. Štvorka mečov. Toto je páža mečov a mne to evokovalo štvorku mečov tiež, takže už som asi vedela, že to vyjde tá karta. Dobre, 4 meče, 5 mečov, eso mečov, 6 mečov, wow, to sa tuším ešte nikdy nestalo. Takže určite je tu premyšľanie nad vami, to akože bez pochyby. Dobre, ešte si zoberieme ten tretí rád kariet a povieme si. Ja neviem, mne tu niečo také ide, ako by tento človek bol od vás ďaleko. A tam môže byť pre niekoho aj fyzická diaľka, bože, už druhýkrát kolo osudu. Môže to naozaj tak byť, že ten človek je jednoducho aj fyzicky ďaleko, hej. Niekedy to znamená iba takú psychickú vzdialenosť. Môže byť aj taká, že ste napríklad už dlho, hej, už je to dlho, čo ste niečo spolu
možno riešili, alebo sa aj rozprávali, ale prípada mi to, že on nebýva úplne tam, kde vy. Nemusí to byť pre každého, je to kolektívny výklad, ale tak nejak to vidím. No, pekne. Takto. Návrat k vám nebude jednoduchý. Toto je jednoznačné, čo si uvedomil, hej. A je to akože tiež, ja som mečov tu mám dvakrát, je to ako silné uvedomenie si, že toto nebude len tak, áno. Čiže ak sa k nej chcem priblížiť, toto nebude len tak, nebude to jednoduché, áno. Mám tu proste, on totiž to tu má tendencie premýšľať aj v takých súvislostiach osudu, že možno si aj uvedomuje že to nešlo, lebo niečo tu evidentne nešlo, alebo sa nepodarilo, že možno za to môže osud, alebo proste dáva to aj do takej roviny to uvedomenie, že tak asi keď to nejde, alebo sa to nedá, tak to nemá byť. Áno, proste má tu aj takéto filozofické myšlienky, možno aj v znamení strelca, možno na nejaké planety v strelcovi, ale je tam takéto, že tak akože snaží sa si to v podstate vysvetliť, ale nevie si to úplne vysvetliť, tak potom sa upína na takéto rôzne trošku filozofovania, tak to robíme všetci voľakedy, to je v pohode, len teda jednoznačne mi tu ide, návrat k vám nebude ľahký a jednoduchý. A keď už je v takých tých pocitoch, že sa v tom tak topí a trápi, tak potom si tak povie, že tak asi to tak malo byť, asi proste je tam nejaký možno, že aj vyšší význam, ak to nejde, ak sa to nedá. Áno, proste potom už tam má takéto možno, že aj zvláštne obraty, alebo takéto proste, no, takéto rôzne veci, no. Takže myslím si, že jednoznačne tu nad vami premýšľa aj viacej, než by ste si možno vy uvedomovali. Úprimne si myslí, že on vám nechýba, vlastne vidí vás ako absolútne spokojnú ženu, ktorá si žije vo svojom svete, ktorá vlastne ho nie, že nepotrebuje, ale ktorá vlastne možno si na ňu ani nepomyslí. Hej. Myslím si, že by bol dosť prekvapený, že pozeráte nejaký takýto výklad práve o ňom. On sa necíti taký špeciálny ohľadne vás. Hej, to akože nie. Dôvera. No, je to zaujímavé, to jeho filozofické prepojenie, lebo je to na jednej strane tak, že keď to nejde, tak to zvalí na osud, že asi to tak malo byť, a zároveň má potom momenty, kedy sa snaží zase dôverovať osudu, že vás k sebe privedie, hej, čiže on tak ako lavíruje medzi tým. Je tu veľká vďačnosť, že vás vôbec pozná, to je krásne. Vy v ňom naozaj vyvolávate veľký emočný kľud a bezpečie. Môže to byť naozaj tak, že vás si spája, vidíte, tu máme tu 10 pohárov, to som si ani nevšimla, že vás si spája s niekým, kto v ňom vie proste tieto pocity, ktoré ani nemusí on extra poznať zo svojej rodiny, ale vo vás to našiel, také bezpečie, kľud, pokoj, áno, takú tú naozaj veľmi príjemnú energiu. Takže myslím si, že toto je tu fakt dobré, a tiež si myslím, že podľa mňa je to tak, že keď má dní, keď sa cíti taký frustrovaný, že ani sa k vám vlastne nejako nedá dostať, tak vtedy sa upína na to, že to tak osud chcel, alebo to tak má byť. A potom má dni, kedy je taký pozitívnejšie naladený, a vtedy si zase hovorí, že osud pracuje v jeho prospech a vlastne to bude dobré, že vy sa stretnete. Áno, čiže takéto mechanizmy si vytvoril, aby možno sa vyrovnal s celou tou situáciou, kedy vás nemá, hej, lebo vlastne to je ten podtón toho výkladu, že vás nemá, a
a proste tie uvedomenia sú také, že po vás veľmi túži, ale na druhej strane no, je to také zvláštne lavírovanie medzi tým, že poddám sa osudu, ale zároveň dôverujem osudu, hej. Čiže snaží sa podľa mňa s touto situáciou pracovať, samozrejme tak, ako každý so všetkým pracujeme najlepšie, ako vieme. A on to uchopuje až do takej duchovnej roviny. No, ja by som vám nejaké odkazy od neho predsa len vyťahla, lebo je to osoba, ktorú poznáte. Takže ideme sa na to pozrieť. Išla by si so mnou na rande? No tak akože takto. To je jasné, že má záujem, to nepochybujeme. Iha. Daruj mi jednu noc. Dobre. No tak tu je veľká túžba po vás, to je evidentné. Túžim po tvojom krásnom tele, celú ťa vyboskávam. Tak. No, pekne. Husté. Teraz ti nemám čo ponúknuť. No, môže v tom byť fakt taká akoby banalita, čo nie je banalita, že vás proste delí diaľka, oceán, more, hej, proste úplne, že je fakt ďaleko. Stále mám pred sebou tvoju fotku. Áno, takže on si vás pripomína aspoň takýmto spôsobom, keďže ste ďaleko. Nechápu, jak som ti mohol nechať jít. Velice toho lituji. Toto sa mohlo udiať niekedy v minulosti. Teraz si to vyčíta a zároveň nevie, ako sa k vám dostať. No, ešte možno jednu. Si jediná, kdo mne skutečne zná. No teda, môj balíček číslo 3. Čo na to poviete? Našli ste sa tam niekde? Ešte by som možno z týchto anielských kartičiek niečo vyťahla. Nechaj ísť, nechaj plynúť. No, takže toto je rada vlastne pre vás, vždycky tieto anielské kartičky. A hovoria o tom, že pre vás v tejto situácii s týmto človekom je lepšie v zásade to nechať ísť. Hej, neriešiť to, nezaoberať sa tým, nechať to ísť, nech si to žije svojim vlastným životom, pretože a teraz akože si požičiam možno jeho slova, že aj tak všetko bude tak, ako má byť. Áno? Ale teraz proste sú tu možno okolnosti, hej, ktoré proste sa to nedá nejako, sa to nedá urýchliť, vyriešiť a preto vlastne vám tie kartičky radia, aby ste to nechala ísť. Nezaoberala sa tým a zároveň sa vlastne na neho ani nejakým spôsobom neupínala, lebo by to vlastne nebolo pre vás dobré. No. Takže toto, ešte by som možno z týchto anielských kartičiek. No. Mám tu kartu dieťaťa, ale niekedy je to doslova, ale môže to byť vlastne, je to karta niečoho nového začiatku. Možno to s niekým zarezonuje a tuto mám vlastne ďalšiu anielskú kartičku popros, hej, čiže popros a my ti pomôžeme v tejto situácii. Dáme sa i hneď do práce a vlastne zákony univerza proste jednoducho ti pomôžu. Čiže vyzerá to tak, že anielikovia iba čakajú na nejakú vašu žiadosť alebo proste na nejaké energetické vyslanie, aby vám pomohli. Lebo môže tu ísť o to, že niekto, kto si vytiahol tento tretí balíček, sa trápi, hej, kvôli tomuto človeku, lebo proste sú tu okolnosti, ktoré sa nedajú zvládnuť, zmazať a nemôžete byť spolu. Tak možno preto som bola iba pri vašom balíčku vedená, aby som vyťahla aj z týchto anielských kartičiek. Popros a bude ti pomôžené, hej? Keď poprosíš, tak ti pomôžu. Dajú ti znamenia, pomôžu ti nechať ísť. Všetko, čo potrebujete, aby ste sa zase cítili, ja by som povedala, sama sebou. No. Takže tak, môj balíček číslo 1. Ja vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste pozerali. Ďakujem vám za vašu dôveru.
Samozrejme, kto bude mať záujem o súkromný výklad kariet, som tu pre vás, som aj na Messengeri, som aj na Instagrame v správach, som aj na mojej mailovej adrese naplnený vzťah @gmail.com, som aj na mojom webe naplnený vzťah.sk, takže určite, kto má záujem, nech sa páči, stačí ma kontaktovať a dohodneme sa tak. Ja vám prajem ešte krásny zvyšok dňa, majte sa, držte sa a uvidíme sa čoskoro.